Príjemný dobrý deň, aj keď možno pôsobí trochu ako večer, ale teda sme uprostred pracovného dňa. Ja si vás dovolím všetkých privítať na pôde Úľubu, našej, myslím si, že prekrásnej a nami milovanej galérii Úľub, ktorej máme aktuálne jednu z výstav v cykle Tradícia netradične venovanú prírodným pletivám, ale zároveň tento priestor je našim komunitným priestorom, ako aj všetky ostatné, myslím, v Úľube, kde sa stretávame s ľuďmi, ktorí majú k remeslu vzťah. A ja si nesmierne vážim mojich kolegov, že prinášajú a tie nápady stále nové a nové témy. Dokonca teda teraz máme, opäť je to v podstate cyklus nevýrobné témy, pretože aj včera, viete čo, znovu po dlhšej dobe som bola dopytovaná, čo to teda ten Úľub je, tá značka, alebo teda to slovo, tá skratka. My v tom názve máme ústredie ľudovej umeleckej výroby, ale je treba povedať, že dnes nie sme tí, ktorí priamo vyrábame. Je to naozaj príbeh tej našej značky. Nazývame to remeslo so značkou Úľub. Ten Úľub naozaj my skoro už vnímame ako naozaj značku, pretože organizácia vznikla 1945 a isto si viete, každý aspoň trošku vzdelaný človek, že si teda prešla rôznymi príbehmi. My v súčasnosti sme v prvom rade kultúrna organizácia alebo organizácia, ktorá pôsobí v oblasti remesla ako niekto alebo niečo, nejaká identita, entita, ktorá naozaj tomu remeslu dáva rôzny priestor, aby bol stále to remeslo nielen uchovávané, podporované, ale aj rozvíjané. A čo je pre nás teda, preto my si môžeme dovoliť používať aj trošku také slova s emóciou, pretože my to nielenže vnímame, ale máme to aj v štatúte, že je to poslanie. Ja tu vítam vzácnych hostí, dovolím kolegu, aby ich predstavil a uviedol, ale teda ja rovnako teda vítam a som nesmierne rada, že možno každý sme súčasťou nejakej komunity alebo viacerých komunít, ale že máme tu možnosť a tú česť možno trošku tie prieniky hľadať aj s inými, ktoré možno doteraz tu neboli také vnímané alebo nenachádzali, ale myslím si, že nájdeme tie spoločné prieniky. Takže Tomáš, odovzdávam tebe slovo a môžeš predstaviť hostí. Dobrý deň, prajem. Ja by som rád privítal to podujatie dvoch pánov, mladších, ktorí sa naplno venujú oblastiam, ktoré vám predstavia, aj s ohľadom na tradičné remeslá v takom premostení, o ktorom aj pani riaditeľka rozprávala. To premostenie je také, že dnes ten svet remesla nie je len o výrobe, ale je aj o predaji a vlastne pôsobení značky. Ako je Úľub značkou, tak značkou je každý remeselník. Pán Viktor Iško je marketér a jeden z jeho projektov je Triumf Gallery, v ktorej zbiera príbehy Slovákov, ktorí nie sú až takí známi na Slovensku, ale veľmi úspešní v zahraničí. A na ich príklade sa skúsi zamyslieť nad tým, čo vlastne stojí za úspechom týchto ľudí, vďaka čomu sa im podarilo presadiť, čo môže byť znovu akoby v takom premostení inšpiratívne, myslím si, aj pre vás tvorcov. Pán Erik Mučka je z rodinnej firmy Maximilian Mučka Taylors. Jeho otec, vyučený krajčír, sa venuje krajčírstvu profesionálne už od roku 1978 a po revolúcii si založil živnosť, spolupracoval so salónmi v Rakúsku a šil divadelné kostýmy. V roku 2005 pribudol do jeho firmy rodinnej syn Patrik, najstarší, a pán Erik prišiel v roku 2012 a má na starosti marketing firmy, obchod, predaj, čiže znovu to môžu byť také podľa mňa zaujímavé informácie zo zákulisia rodinnej firmy, ktorá vlastne vývojom v našej krajine do roku 89 nebola až tak možná a teraz sa znovu obnovuje tento princíp tradičného dedenia remesla. Tak, želám vám príjemné vypočutie. Toto podujatie je po svojej podstate
pokusom o sieťovanie ľudí, ktorí sa venujú remeslu, či už nás z Úľuvu, ktorí organizujeme remeselný život, alebo vás, tvorcov. Budeme veľmi radi, keď táto prednáška bude inšpirujúca, ako bola inšpirujúca pre mnohých aj predošla prednáška pani Miklášovej, a radi by sme v tomto koncepte pokračovali aj v budúcnosti. Čiže po skončení podujatia vás budeme kontaktovať e-mailom s načrtnutím vízie, že ako by sme mohli ísť ďalej, aké témy by ste privítali možno ďalšie na prednášky a aká je vaša predstava, či by ste sa prípadne chceli deliť o svoje poznatky, hľadať nejaké riešenia. Takže ten priestor tu bude. Takisto budem radi aj účasti prednášajúcich. Myslím, že pani Miklášová bola spokojná. Dúfam, že aj vy budete. Nech sa páči, pán Piško. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a veľmi príjemné privítanie. A začnem trošku inak a skúsim si vás na začiatku získať. Priniesol som pre každého z vás takúto kartičku, tak si ju prosím vás rozdajte a podajte ďalej. Každý si necháte jednu kartičku a tie ďalšie podajte ďalej. A na konci tejto prednášky sa vlastne dozviete, prečo som vám túto kartičku dal. A myslím si, že vám to bude veľmi blízke, lebo to, o čom si budeme dnes vravieť, tak je veľmi blízke s tým, čomu sa venujete vy v živote. Každý jeden z vás, ako tu sedíte, máte svoj sen, máte svoju vášeň, máte svoje srdce, k čomu zviadate. Ja taktiež, preto sa snažím robiť takéto projekty. A zároveň je tam veľmi dôležité mať v živote aj odvahu. Vy máte taktiež veľkú odvahu ako Úľuv, keďže ste si ma tu pozvali. A to kvôli tomu, že táto prednáška je moja prvá prednáška v živote a prvá prednáška o Triumph Gallery, takže to vás niečo vypovedá. Takže tá odvaha tam je, že si dovolíte pozvať rečníka, ktorý predtým ešte nikdy nerečnil. Takže to je skvelé. Ale čím začnem? Ja sa dlhodobo zaujímam na takej tej filozofickej úrovni a v takej tej možno marketingovej rovine trošičku, čo stojí za úspechom človeka. Čo to je, či je to osud, alebo vôľa, alebo vášeň, alebo čo za zdroj, čo za typ energie stojí za človekom, ktorému sa podarí zrealizovať svoj sen a aj z tejto malej krajiny ako Slovensko, geograficky malej, ale s potenciálom obrovským, dokáže uspieť na celom svete. Zatiaľ som dnešnému dňu ten recept ešte nenašiel. Verím, že jedného dňa ho nájdem a ak ho nájdem, tak ho odovzdám celému svetu, každému človeku, aby podľa toho šiel. Tak ako to spravila značka Volvo, ktorá keď vymyslela bezpečnostný pás, tak si ten bezpečnostný pás dala patentovať a dala ho zdarma všetkým automobilkám na svete. Tak aj ja, keď jedného dňa vymyslím ten bezpečnostný pás na splnenie svojho sna, tak tiež ho odovzdám celému svetu zdarma. Boli by ste veľmi milo prekvapení, koľko takýchto príbehov na svete je, respektíve zo Slovenska s tým celosvetovým presahom je. Vlastne to je to, k čomu som sa dopatral, že síce recept zatiaľ nemám, ale mám tu databázu. A tú databázu som nazval pod projektom Triumph Gallery, ktorým sa snažím popularizovať takéto nepoznané príbehy úspešných Slovákov a snažiť sa v tomto našom národe budovať sebavedomie, že aj keď sme z takéto malej krajiny, tak máme obrovský potenciál robiť svetové veci. Len si potrebujeme viac veriť, potrebujeme sa zbaviť toho strachu a potrebujeme sa zbaviť pochybnosti, že niečo nedokážeme. Je krásny citát od Tomáša Baťu, môjho obľúbeného inšpirátora v živote, keď vravel, že ak pochybujete o svojej schopnosti niečo vykonať, pustite sa do toho. A práve Tomáš Baťa bol jeden z takých mojich nakopávačov, aby som založil túto organizáciu o projekt Triumph Gallery, keď som pred niekoľkými rokmi spolupracoval s nadáciou Tomáša Baťu v Zlíne ako marketingový manažer a bolo to také veľmi pekné privítanie, pretože vtedajší riaditeľ nadácie Tomáša Baťu mi dal kľúče od vily Tomáša Baťu, od jeho domu, kde v súčasnosti je sídlo nadácie Tomáša Baťu a vraví mi, že Viktore, tady máš kľúče a tady môžeš bydlet. A ja som, bože, okej, že ďakujem pekne. Tak som vlastne po tých nociach, keď som trávil sám v tej vile, premýšľal, že ako je možné, že ja, takýto mladý, chudobný chlapec zo Svidníka, ktorého proste fascinuje život Tomáša Baťu, tak zrazu žijem v jeho dome. Že to proste nie je normálne. Takže ako je to proste možné, že sa mi to podarilo. Tak som celý čas nad tým uvažoval. A potom som aj uvažoval nad príbehom Tomáša Baťu, čo sa vlastne podarilo jemu byť takýto svetový fenomén. A povedal som si, že takých
Baťou, Tomášov Baťou musí byť v tomto Československu viac. A aj bolo. No a k dnešnému dňu som dal dokopy cca nejakých zhruba 200 takýchto inšpiratívnych príbehov a len veľmi v krátkosti by som vám o jednotlivých týchto príbehoch niečo porozprával. Ja sa nedávam do role ani historika, ani dejepisára, ani archivára. Ja som skôr taký popularizátor týchto príbehov, čiže pozerám sa na to z toho marketingového pohľadu a ak vás nejaký príbeh zaujme, tak potom už každý sám iniciatívne vo vlastnej režii, vo vlastnom voľnom čase si môžete dohľadať nejaký väčší detail. Tak by som vám možno ukázal tento projekt, ktorý môžete vidieť, ja ho popularizujem cez Instagram, na Instagramovom profile Triumf Gallery Slovakia. Zároveň spolupracujem s magazínom Forbes, kde pravidelne každé 2 mesiace vychádza nejaký zaujímavý príbeh. Konkrétne tento mesiac vám ako remeselníkom odporúčam zakúpiť novembrové číslo, kde sa venujeme téme nie príbehu človeka, ale poňali sme to trošičku inak. Prezentujeme tam remeslo, zabudnuté remeslo, slovenské drotárstvo. A je to fascinujúce v tom, že sme to poňali, že kto je ten drotár. Čo to bol za typ človeka, aký je to archetyp osobnosti drotára. Že vtedy to boli ľudia, ktorí boli, že keď budete vedieť oveľa lepšie, než ja vravím, že ja popularizujem, boli ako keby na okraji spoločnosti, ale tiež mali sen, mali obrovskú silnú vnútornú motiváciu, ovládali to svoje remeslo. A keď chodili do sveta, tak sa nestretávali s otvorenou náručou, ten svet ich nechcel prijať. Každá jedna krajina im dávala rôzne polená pod nohy a oni aj napriek tomu s tou nezlobnou vôľou sa dokázali presadiť. Oni všetky tieto nástrahy tých jednotlivých krajín využili na príležitosť a na to, aby vybudovali seba, aby sa v tom štáte, v tej krajine prerazili. Neviem, ako sa volajú, vy možno budete vedieť, myslím, že to boli bratranci alebo bratia, ktorí založili najväčšiu drotárskú dielňu v Rusku, kde zamestnávali 400 ľudí. V Amerike zase bratia Brodekovci, tiež veľká drotárska dielňa a spravili oplotenie v New Yorku okolo Central Parku a zároveň vymysleli nákupný košík na kolieskách. Nákupný košík, čo je symbol biznisu, symbol marketingu, symbol obchodu, že to bol podľa mňa jeden z podobných vynálezov ako internet. No. Takže to je druhý proces, ktorý popularizujem Triumf Gallery cez ten Forbes a ten tretí kanál, prostredníctvom ktorého, keďže nie som bohatý filantrop, tak to zatiaľ robím v tej digitálnej podobe a zriadil som takúto virtuálnu galériu. Túto virtuálnu galériu by som vám iba v krátkosti ukázal, že ako to teda funguje a potom si to niekedy môžete kľudne doma preklikať na mobile. Je to vlastne, ak si dáte do Google, že Triumf Gallery, Virtual Gallery, tak ten hneď prvý odkaz, ktorý tam je, tak sa dostanete sem. A je to veľmi jednoduché, intuitívne a funguje to asi takto. Že sa môžete takto prechádzať po galérii. Mám tu aj žijúcich, nežijúcich, rôznych. No a takto si vlastne môžete chodiť po tejto galérii. A môj sen je mať jedného dňa takúto, že fyzickú galériu, kde každá expozícia bude reprezentovať jeden úspešný slovenský príbeh. A si predstavíte, že zrazu do takejto fyzickej galérie príde nejaký autobus so stredoškolákmi alebo s deťmi zo základnej školy a prejdú si tieto jednotlivé expozície s týmito príbehmi, až prídu tie decká do prázdnej expozície, kde nebude nič a na tej stene bude iba napísané, že jedného dňa môže byť aj tvoj príbeh práve v Triumf Gallery. Takže niečo takéto dúfam, že sa mi jedného dňa podarí. A takto, keď vás niekto zaujme, tak si môžete na ňo kliknúť. Ja neviem, môžeme vyskúšať nejak, jasné, že Štefánik asi áno, ale spoznávate niektorých ľudí na týchto obrázkoch? Áno? OK. Super. No mňa veľmi fascinuje tento pán. Poznáte ho? Osobne asi nie. Pán Banáš, vám niečo hovorí tento človek? Ahoj. Ahoj. Áno, je to John Daniel Hertz. Jak sa mu aj hovorí, že otec ikonických žltých taxíkov, mladý chalan, keď mal cca 3 roky, tak s rodičmi odišli z obce z Klabina pri Martine do Chicaga. Najprv do New Yorku a potom sa odsťahovali do Chicaga, ako keď mal 5 rokov. No a má fenomenálny, fascinujúci príbeh. To je neuveriteľné niečo, čo všetko zažil tento človek v živote.
Ale takéto najznámejšie je to, že vlastne vymyslel žlté taxíky. Že ikonický symbol Ameriky a za tým vlastne stojí Slovák. No ale ten jeho príbeh je fascinujúci a cca nejaké 2-3 roky si o ňom budete môcť aj prečítať knihu. No, alebo túto fotku asi poznáte, predpokladám. Tak toto je tiež robotník z východného Slovenska, zo Starej Ľubovne. A tu na to nie je veľmi dobre vidieť, ale je tu takýto detail, že keď si vezmete, tak každý vlastne majú teraz prestávku. Všetci vlastne jedia a on drží v ruke fľašu pálenky. No a je taký krásny list, kedy vlastne píše s tou fotkou pohľadnicu na zadnú stranu, to poslal svojej manželke a tam píše, že ahoj Maričko, vidíš, jakže my tu v tej Amerike dobre máme, ja furt s tú fľašečku v ruke. Hej? A to si vezmite, že to boli 30. roky prohibície a zákaz alkoholu. A on si tam proste pije. No a tu je vlastne to, čo som rával, že jedného dňa môže byť aj náš príbeh na tomto mieste. Tak sa vrátim na začiatok. No a potom ďalšia vízia a taký, že next steps z tohto celého projektu bude toto sme vlastne na prízemí. Nechám to takto. No a čo by som tam chcel spraviť je, že vybudovať druhé poschodie, kde budeme hovoriť o budúcnosti, práve o vás, o súčasných tvorcoch, o súčasnom potenciáli, ktorý na Slovensku je. Čiže ak túto virtuálnu galériu niekto navštíví, nejaký zaujímavý investor alebo niekto, kto bude mať akoby záujem o našu krajinu, tak si prezrie na prvom poschodí tie inšpiratívne príbehy histórie a na tom druhom poschodí uvidí tú budúcnosť. Že je to úžasná reprezentácia nášho štátu, našej krajiny, potenciál nášho národa, ktorý v nás je. Keď sa rozprávame na túto tému, tak určite mi dáte za pravdu, že tým najlepším determinantom sebavedomia národa sú práve príbehy a tie úspešné príbehy tých ľudí v tom národe, ktorí tom žijú. A to druhé poschodie bude práve o tom. No, ja som si pripravil ale nejaké mená v krátkosti, ako vravím, že len skrz popularizáciu sa vás budem pýtať nejaké mená a iba sa skúste prihlásiť, že ak viete, o koho ide, skúste povedať, či viete. Mňa to veľmi fascinovalo, lebo keď sa o tom rozprávam s ľuďmi, tak mi vraví vždy, že to vážne, ja som to nevedel. Ja viem, že si o to nevedel, že práve preto to robím. Takže herca už poznáte, že viete, že žlté taxíky. Štefan Boleslav Roman. Hovorí vám to niečo? Štefan Boleslav Roman, inak sa mu vraví aj uranový král. No, najväčšie uranové báne na svete v Kanade. Hodnota jeho majetku v 60. rokoch bola 70 miliard dolárov. Hej. Skrz infláciu to sú že nepredstaviteľné peniaze. A čo bol taký taká zaujímavosť, perlička z jeho života, on sa súdil vtedy s vtedajším kanadským premiérom a jeho advokátom bol Richard Nixon, budúci americký prezident. Urobil advokáta Romanovi. Jan Cibula. Nič. Rómska osobnosť 20. storočia na celom svete. Založil, myslím, že Rómskú úniu alebo niečo takéto. Laureát bol, ako sa to povie, keď má získať Nobelovú cenu? Laureát Nobelovej ceny? Laureát Nobelovej ceny za mier. A zároveň, to si prečítam, lebo to neviem vysloviť, bol laureátom švajčiarskej kultúrnej ceny Kantónu, ktorej pocte sa predtým dostalo len Albertovi Einsteinovi. Vyštudoval Róm a vyštudoval tu na Univerzite Komenského lekárskú fakultu. Alexander Getting. Vedec z Ameriky, ktorý vyvinul GPS. Všetko sa dnes riadi podľa GPS. Všetko. A spolupracoval na rôznych iných tajných vojenských amerických programoch. Takže fenomenálna osobnosť. V 11 rokoch si zostrojil vlastné rádio, vyhral cenu Thomasa Alvu Edisona a tak ďalej. Akože fenomenálny príbeh taktiež, čo všetkého bol súčasťou, odporúčam si vám prečítať. John C. Kellan. No nič, asi to zrýchlim, keďže nič nevedzem.
John Sickle bol grafik, ktorý navrhol toho svetoznámeho Supermana, čo poznáme všetci v toho komiksového Supermana. Peter Lorre, Oscarový herec. Keď ste videli film Casablanca? Humphrey Bogart a... neviem, ako sa volá. Prosím? Ingrid Bergman, presne tak, áno. Tak vlastne ten chlapík, s ktorým sa tam Humphrey Bogart zhovára, tak je tiež Slovák Peter Lorre, akože veľmi dobrý kamarát Hitchcockom, práve Hitchcock s ňou spravil takého Oscarového herca. Richard Marcinko, toho by ste možno mohli zachytiť, zomrel minulý rok. Richard Marcinko, vojak, založil vojenskú jednotku Team 6. SEAL vojenská jednotka a on založil Team 6. Paradoxom je, že vlastne tie vojenské jednotky sú iba 3. SEAL Team 1, SEAL Team 2 a tá jeho SEAL Team 6. A on tú 6 pomenoval kvôli tomu, aby zmiatol tajné služby, aby si tajné služby mysleli, že vlastne Amerika má 6 týchto tímov, ale skutočne sú iba 3. A čo sa mu podarilo v rámci toho svojho tímu, kde mal špeciálnu červenú jednotku, tak tá červená jednotka vnikla do jadrovej ponorky a získala kódy k odpáleniu jadrových hlavíc. Uniesli admirálov tej jadrovej ponorky. Podarilo sa mu uniesť lietadlo Royal Air Force a tá jeho jednotka zlikvidovala a zničila a našla Usamu bin Ladina. A teraz premostím Sir Frank Lowy, mám niečo vrami? On ešte žije. Sir Frank Lowy je dnes, myslím, že už žije v Izraeli, ale inak má také pomenovanie, že najbohatší Austrálčan. Zbohatol na tom, že ten proste príbeh rastol, ale ten moment bol, mal najväčšiu developerskú spoločnosť na budovanie obchodných centier Westfield Company. Ak pôjdete do Prahy, tak tam jedno z obchodných centier je, on to potom predal, ale proste, že ťažký miliardár, najbohatší Austrálčan, dotoval austrálsky futbal a tak ďalej a tak ďalej. A pár mesiacov pred teroristickým útokom na dvojičky si vzal World Trade Center do prenajmu na 99 rokov. Jeho rodičia v Osvienčime, starí rodičia v Osvienčime, on sa ako mladý chlapec sám dostal do Austrálie nejakým spôsobom, neviem, 10-ročný. A teraz si vezmite ten životný príbeh, že chudobný chlapec odtiaľto, beží mu život a on si vezme, že Svetové obchodné centrum do prenajmu. Takže to je akože, čo za tým je, že ako je to možné, to je neuveriteľné. No a teraz keď sa vrátim k tomu Marcinkovi, že vlastne ten druhý Slovák zneškodnil toho Ladina, ktorý mu vlastne dal dole to World Trade Center, čiže koľko tam máme ako keby takých slovenských asociácií s týmto teroristickým útokom. Dežo Hoffman, to asi viete, fotograf Beatles, Láco Kubalák, sú tu nejakí športovci, Láco Kubalák bol v roku 2011 asi vyhlásený za najlepšieho hráča klubu FC Barcelona. Niekedy pôjdete do Barcelony pred štadión Nou Camp, tak je tam jedna jediná socha futbalistu, ktorý dáva gól, a to je Láco Kubalák. Messi je vytlačený vedľa na banéri, hej? Láco Kubala tam má sochu, to len tak, by the way. Jan Čiernohaus, konštruktér a staviteľ Eiffelovej veže. Andrew Černan, posledný muž na mesiaci. Dušan Makovický, osobný lekár Tolstého. Michal Balďanský. Skúsme pán Hriško možno premosťovať k tomu modelu, že čo je za tými ich príbehy, že by aby sa presadili. V svojej podstate skúsme sa pozrieť na tie vlastnosti, na to, ako marketingovo sa presadili, vďaka čomu sú, respektíve. Hej, skúsim, ale to je to, čo som vám práve vravel na začiatku, že ja neviem, čo za tým je. To je to, na čo sa snažím prísť. Či to je proste vízia, vôľa, energia, osud, že nejaká súhra všetkých týchto okolností, ale OK. Tak ešte k tomu Balďanskému, aby ste sa dozvedeli, že kto to bol, tak bol to prvý rektor Sankt Peterburskej univerzity a kodifikátor ruského jazyka. Takže niečo možno trochu ako máme Ľudovita Štúra. No ale v poriadku, čiže
na všetky tieto ako keby, že charakterové vlastnosti podľa mňa majú obrovský vplyv a význam aj ako keby historický kontext a to prostredie, do ktorého je človek zasadený. A keď si vezmeme, ja stále vravím, že poznám inú krajinu na svete ako Slovensko, ktorá si za posledných 100 rokov prešla takýmito turbulentnými zmenami, ktoré v nás ako keby že vyprofilovali ten typ človeka, ktorým tu dnes sme. A k tomu sa teraz dostaneme, že keď si vezmeme za tú poslednú storočnicu len, tak začníme, že monarchia, prvá svetová vojna, prvá republika, svetová hospodárstva, budem hovoriť o všetkých spoločenských zmenách, ktorých sme boli súčasťou. Svetová kríza, vojenský puč, totalitný štát, druhá svetová vojna, fašistický štát, povstanie, komunizmus, socializmus, normalizácia, respektíve ešte okupácia, revolúcia, vznik Prvej republiky, burlivé 90. roky na štýl talianskej Cosa Nostry, nejaké odklonenie na západ do klubov, elitných klubov Európskej únie a NATO, vplyv oligarchie a dnes môžeme hovoriť o nejakom ranom kapitalizme dnes. To znamená, že kedy v tejto krajine nejaký človek niečo chce, tak reálne má možnosť uspieť, presadiť sa. Hej. A to vravím, že ani Česká republika neprešla toľko spoločensky významných momentov, a to len za 100 rokov. Takže to je proste fascinujúce, čo všetkého sme boli súčasťou a práve aj ten historický kontext nás tvorí. Hej. A je jeden veľmi dobrý prieskum, ktorý vlastne hovorí o tom, kto sme my. Kto je vlastne, že archetyp Slováka, aký sme my. Tam sa krásne píše, že práve aj skrze ten historický kontext tak sme ľudia, ktorí majú špeciálnu vitalitu a dynamiku prežiť. Práve kvôli týmto veciam, že to proste dokážeme. Sme ako keby väčšine nespokojní, väčšine frflavé, ale zase tá naša nespokojnosť v nás prebudza chuť tvoriť a podnikavosť, čo má zase za následok nové inovácie kdekoľvek. Hej. Čiže tie veci, ktoré sa nám na prvú zdajú, že sú negatívne, ani negatívne nie sú. Hej. A je to iba o tom postoji, ako sa k tomu pozeráme my, či sa na to pozeráme ako na problém, alebo na príležitosť. A ešte bolo tam pekné, presne keď sme tu na Budove, tak historicky na našom muzeu my boli rôzne kultúry, hej, stred rôznych kultúr a aj napriek tomu sa nám podarilo zachovať našu reč a naše tradície. To je tiež fascinujúce, ani si to neuvedomujeme, aké to je, že to nie je bežné pre takú malú krajinu, ako sme my. Čiže povedali sme si o tej podnikavosti, o tej tvorivosti, o tej vitalite a dynamike žiť a tvoriť. No a čo tam ešte máme? Ja si myslím, že ja poznám toto muža dobre, ale to je jeden z najlepších odborníkov na Tomáša Baťu. A ty si tam býval, žil si, nasal si to. Chlapec z východu, neskočil v Bratislave, v Zlíne dokonca. Myslím si, že ten príbeh Tomáša Baťu je extrémne inšpiratívny a tie jeho osobné volové vlastnosti, takže toto by bolo možno, že veľmi zaujímavé pre dámy. A ty to ovládaš. Ja neviem, lebo ty si popísal to prostredie, v ktorom ti to ľudia vznikajú. Ale ten individuálny príbeh každého z týchto ľudí by bol fascinujúci, že tak jak hovorí pán Mikolaj, že tak daj šupni toho Baťu, lebo ten je fascinujúci, ten je... Aspoň ja to tak vnímam, lebo toto je muž, ktorý ma naviedol na románu Tomášovi Baťovi, aby som napísal. Vďaka tomu románu sa naozaj tu na poli vody, pretože ľudia si začali uvedomať, že čo tohoto človeka z chudobného prostredia dostalo na absolútnu špicu svetového podnikania. Baťa je na 3-týždňovú konferenciu, ale ja vám to skúsim aspoň nejak heslovite povedať, veci, ktoré fascinujú mňa na ňom. Ale ak dovolíte, ukončil by som Triumf Gallery, nech aspoň túto tému máme uzavrieť, to dostaneme sa k tej kartičke. Takže ďakujem veľmi pekne, dúfam, že ste si vzali nejakú inšpiráciu z Triumf Gallery a z týchto príbehov. Tú kartičku som vám odozdal kvôli tomu, aby ste si na ňu jedného dňa napísali ten svoj sen. Každý z vás ten svoj sen má a nech je vám nejakou takou príjemnou, pozitívnou, inšpiratívnou pripomienkou k tomu, keď si to založíte do peňaženky alebo kdekoľvek,
aby ste si proste na ten sen spomenuli a že má význam za ním ísť, pretože tieto príbehy nech sú pre vás skúškou správnosti, že ak tam je tá vízia a naša vytrvalosť, tak to víťazstvo sa na konci dňa musí dostaviť. Neexistuje a vidieť. Čiže ďakujem veľmi pekne, dúfam, že sa vám to páčilo. A ešte možno pred Baťom. Vy ste aj rozprávali konkrétne nástroje, ktoré vlastne z Triumph Gallery máte, aby ste propagovali, respektíve možno k tomu vášmu projektu, nápadu, že by ste zastrešili remeselníkov vybraných, čo je predstavil pán Mučka, jeden z nich, aby ste marketovali ich prácu, ale neviem, že či po Baťovi, alebo teraz by bol na to ešte možno priestor. Možno aj teraz, ale to je v zásade len taký, že zatiaľ vizionársky projekt, keď sme sa s Erikom ešte skôr o tom bavili, že máme nejakú ambíciu nejakým spôsobom vás a remeslá na Slovensku, ktoré majú potenciál byť svetové a majú potenciál preraziť a nejakým spôsobom vás inšpirovať a nakopnúť a vytvoriť, nechcem povedať, že kartel, lebo to tak negatívne znie, ale nejakú skupinu alebo nejaký kmeň, kde si vieme takto, že vzájomne pomôcť a napomáhať, ja viem do toho dať nejaké to svoje marketingové know-how, skrze pomoci cez rôzne médiá, rôzne marketingové nástroje na propagáciu, distribúciu, predaj. Erik zase tú svoju skúsenosť so zahraničím, pretože tiež spolupracuje s rôznymi podobnými organizáciami, ako je ULU a rôzne iné zoskupenia, ktoré dávajú dokopy takto remeselníkov v rámci sveta, takže má reálne aj tú svetovú skúsenosť, ktorá pre nás môže poslúžiť ako výborná príležitosť na niečo také, čo by sme mohli začať na Slovensku tvoriť, čo tu ešte nie je. V svojej podstate je to vízia aj smerom k tejto skupine, ktorá by sa mohla formovať a mohla by si vymieňať skúsenosti, spolupracovať. No, nech sa páči k pánu Baťovi. OK, tak... Čo bol remeselník, takže si doma. Baťa bol remeselník, on stále vravel, že keď sa predstavoval, tak nikdy sa nepredstavoval ako podnikateľ alebo vizionár, alebo on stále tvrdil, že bol proste ševc. Stále ševc. Takže... Mne sa na Baťovi akože ten príbeh je fascinujúci, to je proste fenomenálne dielo, ale ja by som to možno skúsil povedať cez nejaké takého hesla, ktoré sú veľmi jednoduché, sú instantné a sú zrozumiteľné a to heslo niekedy vie nám povedať ešte viac, keď vravel, že ak chcete vybudovať veľký podnik, vybudujte najprv seba. A celý ten baťovský prístup a celá tá baťovská filozofia spočívala v tom self-managemente, tej disciplíne a budovaní seba samého. On to sám vravel pri svojej práci, keď vravel, že pri svojej práci nechcel sa vybudovať závod, ale lidi. To bolo to, čo mu celý čas proste išlo. K dnešnému dňu má rôzne prívlastky, geniálny podnikateľ, fascinujúci podnikateľ a tak ďalej. Ja vravím, že Baťa bol v prvom rade sociálny reformátor. Že ak mu chceme dať nejaký prívlastok, tak to, čo podľa mňa ho najviac definuje, sociálny reformátor. Nepoznám žiadneho iného podnikateľa k dnešnému dňu, ktorý by dával na prvé miesto práve tých zamestnancov a ten prístup k tým zamestnancom, to som použil zlé slovo, on tých svojich zamestnancov nevolal zamestnanci, ale spolupracovníci. Ono to má aj význam, že prečo spolupracovníci, on vždy tvrdil, že ten zamestnanec je človek, ktorý tú prácu musí vykonať. Ale ten spolupracovník je človek, ktorý tú prácu chce vykonať. A v tom je ten rozdiel, že nikdy na svete nevznikali veľké diela, ak človek niečo musel, ale ak človek niečo chcel. Takže, a možno by som to aj tým uzavrel a nechal už priestor pre Erika, že asi to je všetko o tom chcení, hej, a mať proste nejaký obrovský hlad to dosiahnuť. Takže asi toľko z mojej strany, ak stačí. Ďakujem pekne. Posledné slova o spolupracovníkov sú, myslím, veľmi príznačné pre túto dobu, keď musíme hľadať riešenia a spoločné, aby sme vôbec prežili, lebo doba je niekedy zvláštna, čiže tie ostrovy, ktoré sa vytvárajú a poprípade to môže smerovať od firmy aj vyššie, možno smerom ku štátu, aby sa hľadali dobré riešenia. O jednom z takýchto príkladov nám povie pán Mučka, ako môže fungovať rodinná firma v oblasti remesiel a povedzte teda o svojej práci zameranej na predaj a marketované značky. Tak ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za slovo, ďakujem Viktorovi za tvoju prezentáciu. Veľmi dobre sa to počúvalo a držím ti palce. Ja si v Gallery. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, úlohu. A mám aj asi trošku trému.
a kde začať. Čiže... Ako krásne, že to sa není teší. Možno, že stále. Kde začať? Takže prišiel som vám porozprávať o príbehu malého krajčerského salónu. Ako Viktor spomínal, tá nespokojnosť tých ľudí, tak tá je u nášho otca, tuším, že na dennej báze a to zase zároveň poháňa v tom, aby robil veci lepšie. Čiže u nás to je tak, že vlastne najväčší kritik toho obleku alebo odevu, ktorý vyrobíme, tak je jeho tvorca. A celé to začalo tým, že otec mal vlastne, môžeme byť vďační za to, kde sme teraz, za to, čo robíme. A hlavne za to, že mal ten vzťah k ručnej práci, k vyšívaniu už od mladého veku, pokračoval na odbornej odevnej škole, učilište tu v Bratislave, začal pracovať v štátnom podniku. A keďže ten komunizmus bol taký, aký bol a ľudia si nemohli otvárať svoje vlastné salóny, vlastne ako keby rozvíjať to svoje remeslo vo svojom vlastnom podniku, tak paralelne popri tom, ako pracoval v štátnom podniku, tak mal svoju vlastnú dielňu v Senci, kde sa venoval šitiu pánskych aj dámskych odevov pre svojich priateľov, známych. A takto to pokračovalo až do roku 89, kedy po nežnej revolúcii si hneď otvoril živnosť a vlastne začal si budovať svoj vlastný príbeh, dá sa povedať. Takže v 90. rokoch mal klientov z okolia Senca, Bratislavy, postupne z Viedne a cez známych a rodinných známych bol kontaktovaný jedným viedenským krajčerským salónom, s ktorým začal spolupracovať. Taktiež to bola slovenská firma. Založili ju 3 dámy, ktoré sa venovali kostýmovému výtvarníctvu a začali pracovali ešte počas komunizmu v štátnej televízii a otvorili si taktiež vlastnú firmu. A venovali sa šitiu divadelných kostýmov. Tie divadelné kostýmy sa zabezpečovali pre viedenské divadlo, Theater an der Wien. A toto divadlo zároveň zastrešovalo šitie kostýmov pre ďalšie operné domy, ktoré boli v Salzburgu, v Bregenci, v Zurichu, v Nemecku, neskôr aj v Rusku, potom v Londýne a naposledy to bolo, otec cestoval s bratom vlastne do USA, čiže operný dom v Dallase, v Santa Fe a vlastne otec celý život ako keby sedel na 3 rôznych stoličkách, čiže sa venoval šitiu divadelných kostýmov, zákaziek, potom spolupráci s tým krajčerským salónom vo Viedni a pracoval, dá sa povedať, že asi 2 pracovné životy si už odpracoval. Čiže zároveň mal rodinu, 4 synov aby som vlastne ako keby povedal, že kde sme si našli tú cestu k tomu, čo robíme my teraz, tak dá sa povedať, že asi od malička to prvá vec, ktorú si pamätám, že sme sa hrávali v krajčírskej dielni nášho otca, čiže sme mali k tomu remeslu blízko. Keď sme si to možno, že počas toho dospievania ešte neuvedomovali, hlavne ja šťastí, Patrik to mal ľahšie. Ten bol prvorodený a navštevoval odevnú odbornú školu v Bratislave. A asi to už bolo nejako dané, že vlastne on bude pokračovať, čo sa týka toho remesla a po otcovi. Takže pracoval s ním, taktiež pracoval na tých divadelných kostýmov a bolo toho strašne veľa. A ja som sa pripojil po roku 2012, študoval som niečo úplne iné a prišli sme s myšlienkou, že ako zužitkovať všetky tie skúsenosti otcové, a všetku tú jeho akože tvrdú prácu a bohatú prácu, a ako to nejakým spôsobom uchopiť tak, aby to mohlo byť trvalo udržateľné prostredie pracovné. A sme si povedali, že si ideme budovať svoj vlastný krajčerský salón. Vybrali sme si špecializáciu, čiže divadelné kostýmy sú nádherné a zažiaria na javisku a potom sú odložené naspäť do nejakých kostýmerní a skladov a my sme si povedali, že
Začneme šiť odevy, ktoré ľudia využívajú dennodenne. Čiže si k tomu vytvárajú vzťah, niektoré sa dedia a niektoré vydržia 1 rok, niektoré 20 rokov, závisí od toho, ako to ten daný klient využíva. A začali sme sa špecializovať na pánske elegantné odevy, ktoré sú tvorené formou remeselným spôsobom. V zahraničí sa to označuje ako bespoke tailoring, čiže sú tam určité zásady toho vypracovania, je to vlastne starý krajčírsky remeselný spôsob šitia odevu. Čiže tak, aby som to nejakým spôsobom predstavil, že čo to asi znamená to remeselné šitie, tak si predstavte, že takýto oblek, čo mám ja na sebe, tak trvá šitie okolo 80 hodín ručnej práce. Čiže si vytvoríme vlastný strih na papieri, potom sa látka vystrihuje. Potom sa vystrihuje látka na základe tohto papiera a zároveň sa to potom modeluje počas tých 3 skúškov na danú osobu. A povedali sme si, že toto nám nejakým spôsobom dáva zmysel. Je to tie klasické pánske obleky, už nie sú až tak, dajme tomu, že populárne v dnešnej dobe, keď stále páni tie obleky nosia, tak tá móda sa uberá skôr takým ležernejším smerom a sme si povedali, že si pôjdeme touto cestou a začali sme si budovať ten salón. A po väčšine tieto krajčírske dielne sú vždy niekde tak v pozadí, sú vložené buď v nejakých halách alebo v nejakých, videl som to aj v Kotovaniach, kde vyrábali nádherné divadelné kostýmy, ale neboli ukázané ako keby tomu svetu. Čiže sme hľadali spôsob, ako vlastne získať svojich prvých klientov po tých všetkých rokoch, ktoré ten otec a brat venovali tomuto remeslu. Tak sme si povedali, že chceme ukázať ľuďom, ako keby chceme im dovoliť nazrieť pod ruky toho krajčíra, toho remeselníka. Takže sme si našli priestor v Bratislave, v Starom meste, v historickej časti, v blízkosti krásnych secesných budov, modrý kostolík a cez tento výklad mali ľudia možnosť nazrieť doslova krajčírovi pod ruky. V prvej miestnosti vlastne bol stôl, veľký strihačský stôl, kde ľudia mali možnosť vidieť buď brata alebo otca, ako sa tam tí strihy kreslia, ako sa tam pracuje s tými materiálmi. Zároveň tam boli dvere v strede tej miestnosti a ľudia mali možnosť nazrieť do dielne. A potom sa z tej dielne tie veci zase presúvali do výkladu, do tej prednej časti a ľudia sa zastavovali. Prišiel ku nám taký jeden, už teraz aj klient, Talian a vletel dovnútra a vravel nám, že čo tu robíme, že odkiaľ sme prišli, že s takýmto niečím sa ešte v meste nestretol. Akože teraz tak retrospektívne, keď sa na to pozerám, tak asi toto bol taký ten zlomový moment, kedy čo pomohlo najviac, tak to bolo presne to, že ukázať to remeslo tým ľuďom, ukázať to zanietenie pre tú prácu. Zároveň samozrejme musí sa ten daný odev aj páčiť, čiže musíte mať preto vášeň, musíte mať nejaké asi estetické cítenie, musíte mať k tomu vzťah a začali nás oslovať potom neskôr médiá. Čiže začali sme pracovať na nejakej marketingovej komunikácii a začali sme si potom, a tie stratégie sa vyvíjali postupne, čiže ako keby na začiatku to prečo sme to robili, tak to bolo to, že chceli sme priniesť kvalitné pánske elegantné odevy, robené takýmto spôsobom a potom všetko ostatné už sa človek buď prispôsoboval tej realite, alebo ste si ju začali vytvárať vy sami. Čiže nás začali oslovať rôzne médiá, lifestyle magazíny. Boli sme zaujímaví aj tým, že sme rodinná firma, čiže otec, 2 synovia. Tá kontinuita rodinného podnikania na Slovensku je samozrejme, ten komunizmus to zničil. Asi toto je taká tá asi najväčšia rana v rámci aj tej histórie, že samozrejme aj ostatné veci boli
strašné, ale ten komunizmus v rámci toho rodinného podnikania, tak to bolo niečo otrasné, asi by som povedal. Takže sme radi, že sme si k tomu dokázali nejakým spôsobom vybudovať vzťah a tie spolupráce prišli či už od Škodovky v rámci prezentácie nového modelu Škody Super. Ďalej boli tam nejaké rôzne developerské projekty, začali sme byť zaujímaví pre rôzne firmy, pozývali nás na rôzne firemné večierky, kde sme prezentovali našu prácu a neskôr sme keby taký ten ďalší marketingový počin, ktorý nás zase dostal do povedomia v rámci tohto nášho malého salónu krajčerského. Nemyslím tým Oceľ teraz poznali aj kostýmoví výtvarníci vo Viedni, dajme tomu a tak ďalej. Ale ako značku Maximilian Mučka Taylors, teraz už Bespoke, tak nás kontaktoval taký jeden popularizátor pánskej elegantnej módy, Francúz, písal, vlastne mapoval krajčerské salóny v Európe. On písal 2 knihy, prvá sa volala Parisian Gentleman, čiže mapoval parížske salóny, parížskych remeselníkov, potom strávil 3 roky v Taliansku a napísal veľmi obsiahnu knihu o asi 50 rodinných firmách v Taliansku a prišli do Bratislavy. Nejakým spôsobom sme sa im zapáčili, že vraj to nebola láska na prvý pohľad, ale že si nás obľúbili a mali sme spoločný projekt, čiže sme vytvorili pánske elegantné odevy. Chceli sme vzdať hold vlastne pánskej klasickej móde medzivojnového obdobia, zlatý vek Hollywoodu a potom sa nás začali zase oslovať. On to samozrejme napísal, vyrozprával tento príbeh. Začali nás oslovať klienti z zahraničia, čiže Švajčiarsko, Švédsko, Nemecko. Posledný rok a pol cestujeme do USA, kde máme taktiež individuálnych klientov a nejakým spôsobom sa to postupne navalovalo. A ďalšia taká vec, že čo je akože šťastie pre nás, tak aby sa vlastne tá kontinuita udržala, to rodinné podnikanie, ale aj to remeslo, tak ten brat Patrik, čiže brat Patrik, ten už má 37 rokov, ale taktiež už má asi delenie odpracovaný jeden pracovný život. A trávime tam veľa času a musí vás to aj baviť, a samozrejme. Patrik istý čas naberal skúsenosti tomu remeslu, čiže je dôležité naberať skúsenosti nielen od jedného človeka, ale ľudia to poznajú, že čím od viac ľudí sa môžete učiť, tak tým ste asi aj v tom remesle lepší. Mal možnosť pôsobiť v jednom viedenskom salóne, ktorý patrí asi najlepším vo Viedni. Mal možnosť sa učiť od ďalšieho krajčiara Slováka, ktorý pôsobil v tomto prestížnom salóne. A bol to výborný krajčiar z Martina a samozrejme od otca a samovzdelávanie. A potom som to zase ja chytil z takej tej obchodnej marketingovej stránky a moja úloha je hlavne tá, že ako keby musíte toho remeselníka nechať si robiť svoju tú prácu najlepšie ako vie a bude robiť vtedy, keď sa môže na ňu sústrediť. A tak ako človek, keď pracuje a potrebuje sa sústrediť na tú prácu, hlavne pri tej ručnej výrobe, tak nemôže byť zaťažované nejakou byrokraciou, nejakou reklamou, nejakými takýmito vecami. A toto je tá moja úloha, čiže ako keby odbremeniť ich od tejto časti a potom sa to nejakým spôsobom spojilo a sme tam, kde sme. No čo, aby som ešte nezabudol z toho nášho príbehu, je tam toho strašne veľa samozrejme, čiže snažil som sa to na nejako v skrátke povedať. A ten príbeh sa stále nejakým spôsobom tvorí. Máme nejaké samozrejme plány, čo sa týka budúcnosti. Radi by sme spolupracovali s odevnými školami, keďže tento obor sa už na školách nevyučuje. Počas posledných rokov sme boli oslovení mladými dizajnermi, ktorí chceli prísť ku nám do salónu vlastne na nejakú kvázi stáž.
aby sa mohli priučiť tomu krajčírskému remeslu. Máme za sebou rôzne spolupráce aj s dizajnermi, presne ten presah do tých divadelných kostýmov. A čo sa týka toho zahraničia, nejakej tej komunity tých remeselníkov, tak bohužiaľ na Slovensku to krajčírske remeslo upadá. Je tu bohatá história na odeľnú výrobu, ale hlavne je to teraz vlastne tá masová odeľná výroba, čiže tých krajčírskych remeselných dielní je už menej. A stali sme sa súčasťou takej rodiny v rámci Európy, krajčírskych salónov, ktoré pôsobia vo Viedni, v Ríme, v Londýne, v Paríži. Boli sme pozvaní na takú jednu večeru, kde nás bolo asi 21 reprezentantov týchto salónov a bolo úžasné sa stretnúť s ľuďmi, ktorí presne budujú to remeslo 100 rokov, čiže je tam nejaká 5. generácia, 7. generácia. Ľudia, ktorí majú vlastné akadémie, spolupracujú s vysokými školami, v Taliansku napríklad. A to sú akože úžasné poznatky, veci a teraz, že akým spôsobom niečo z toho implementovať na Slovensku. Takže najbližšie asi roky nás bude čakať takáto úloha, ako to remeslo naďalej rozvíja na Slovensku, ako spolupracovať so školami, inštitúciami a ako to môcť spraviť atraktívne aspoň pre zopár ľudí. To by bolo asi všetko. Ak máte otázky, samozrejme môžete sa. Veľmi pekne ďakujeme. Presne ako povedal pán Dučka, je tu priestor na otázky. Pán Ríško je ohromný entuziasta a má veľa vízií, čo sa týka marketingu, takže môžete skúsiť aj do tejto oblasti zabrnúť, respektíve pán Dučka konkrétne otázky, skúsenosti. Nech sa páči. Pán Uškadom, výklady ste hovorili v minulom čase, takže či ešte stále je na tej Grostingovej? Teraz sme sa už tak viac menej zašili na druhé poschodie, je to stále na Grostingovej, ale je to budova oproti nášmu starému salónu a sme v takom veľkom priestrannom byte, kde máme dielne, kde sa stretávame s klientami a pôsobíme tam. Takže už nie je vidno do výpustí. Už nie, už je to iba na zámok. Lebo teda ja sa musím priznať, že asi pred 2 rokmi ešte teda asi keď bol ten výklad, tak som s otvorenými ústami išla okolo. Tak len potvrdzujem to, čo ste hovorili. Ďakujeme. A pána Ríška by som sa chcela spýtať, ako prebieha u vás výber práve tých inšpiratívnych ľudí? Či máte na to nejaké parametre, že naozaj na koľko percent musí byť pre vás ten človek inšpiratívny, alebo či musí tam byť tá podmienka, že žije v zahraničí, alebo či tam máte nejaké takéto bodíky, na základe ktorých ich vyberáte. Ďakujem. Super otázka, ďakujem pekne. Áno, nejaký taký parameter tam je. Prvý je ten, musí to byť človek, ktorý sa buď narodil na Slovensku, alebo jeho rodičia sú zo Slovenska, alebo jeden z rodičov. Že, poznáme príbehy, keď sa vraví, že Angelina Jolie má predkov zo Slovenska, John Bon Jovi má predkov zo Slovenska a tak ďalej, ale že ako keby tu také histórie, že jeho pradedo, tak tam až nezachádzam. Buď sa narodil na Slovensku, alebo jeden z rodičov je zo Slovenska, to je prvý predpoklad. Nemusí žiť vo svete, môže proste byť aj na Slovensku, ale je svetový. Takýchto príbehov tu máme tiež dosť. Čiže tá genetika, keď to nazvem tak, ten príbeh musí mať svetový presah, musí byť morálne čistý, alebo ako to povedať, že nehľadám žiadnych banditov, kriminálnikov, vagabundov. Robert Maxwell je napríklad tohto príkladom, možno vám to meno niečo vraví, mediálny magnát, proste na úrovni Ruperta Murdocha, proste akože obrovský mediálny magnát, ale ten jeho životný príbeh je taký, ako by som to povedal, dosť spojený, nechcem povedať, že s mafiou, ale temný, dosť temný príbeh. Čiže ako keby, že áno, sú aj takéto príbehy, však to je život, však náš národný hrdina
je Juraj Janošík, ja to sa snažím ako keby že vyvrátiť tú teóriu aj formou Triumf Galerie, a to keď niekde počujem, že Juraj Janošík, alebo teraz keď boli hokejové majstrovstvá Slovenska a na príľube náš brankár mal nakresleného Janošíka a pod tým veľkým, že Slovakia. Keď som toto videl, tak som si v duchu vral, že to ma veľmi zaujímalo, že ako by toto vysvetlil, keby sa ho pýtali, že v Kanade, Fínsku, Švédsku, že koho má na príľube, že ako by to vlastne odprezentoval, že kto to je, že kto, že v skutočnosti vieme, kto to bol Janošík. Čiže čistý morálny charakter, svetový príbeh a buď on alebo jeho rodičia sa narodili na Slovensku. A pozitívna inšpirácia na konci dňa. Plánujete aj Juliu Warhol? Prosím? Plánujete aj Juliu Warhol? Pretože teda mama Warhola a teraz šperkárka Petra Todt nasledovala jej cestu až teda do Ameriky, do Pittsburghu. Super. Že teda to vďaka nej som si to aj ja týmto zachytila. Perfekt, ďakujem veľmi pekne, nevedel som o tom. A ak sa možno chcete spýtať, čo odkiaľ sú tie príbehy, tak presne odtiaľ to. Že niekto mi to niečo povie, tak ako ste mi teraz povedali vy. Čiže takto ich to zbieram. Na internete počujem, vidím, ľudia mi pravia. Čiže ďakujem za tento tip, nevedel som. Vnímam načítam. Vedia ľudia žijúci, ktorí sú v Triumf Galerii o vašej galérii a prípadne pomáhajú rozvíjať nejakým vkladom? Tí, čo žijú, tak sú tam aj žijúci v Triumf Galerii a s týmito osobne spolupracujem a som aj osobne v kontakte, čiže nedovolím si o niekom napísať bez toho, aby o tom nevedel. Že mi to nepríde ako keby že slušné a transparentné, lebo však nie každý sa musí s touto značkou stotožniť, lebo za tou značkou som ja, možno ten človek sa so mnou nestotožní, čiže vždycky v úvode ten, čo žije, tak ho najprv oslovím, že je tu takýto projekt, mám ambíciu napísať a či teda chce. Takže áno, aj so súčasníkmi napríklad Taterka Ivana Beláková, možno ste ho teraz asi o nej asi vyčítali, skoro všade sa o nej písalo na sociálnych sieťach, má cca nejakých 700 000 sledovateľov, pôsobí prevažne v Amerike, ale občas je aj na Slovensku, tetuje svetové hviezdy. Jej tetovanie sa pohybuje v sume od 5 do 50 000 dolárov a je jedinou taterkou na svete, ktorej tetovania sú oficiálne uznané Múzeum moderného umenia v Ríme. Čiže vlastne to tetovanie je považované za moderné umenie a jediná na svete, nikto iný to nemá. Takže robí krásne grafiky, krásne veci. Takže Ivana Beláková, Pán Onder, svetový florista, robil proste rôzne hollywoodske filmy, Kráľovský dvor, kvetinové výzdoby, fenomenálne, keď si pozriete na internete alebo kdekoľvek si viete, že wow, že krásne veci. Tak z tých žijúcich vlastne oni, alebo ešte Juraj Pipasík zo žijúcich. Ten žije tu na Bratislave a s tým sa mi nepodarilo spojiť, lebo už je starší a nepríliš komunikuje. A tiež fenomenálny príbeh, vlastne mu sa podarilo spraviť zo Sylvestra Stalloneho, Ramba, Rockyho a tieto ikony Hollywoodu, je osobný tréner. Ale čo je krásne, že on ako keby to svoje, no ešte keď teraz mi napadlo, keď si premostím tomu Baťovi a remeslu, že prečo vlastne Baťa úspel v takom meritku, lebo okrem všetkých iných vecí, tak jemu sa podarilo z remesla spraviť priemysel. Hej. Čiže Erik a ich spoločnosť, ja predpokladám, že vždy pôjdu ako keby, že to bespoke tailoring, to remeslo, ale aby človek dosiahol také čísla ako Baťa, že 35 000 zamestnancov a proste miliardové obraty na celom svete, tak inak ako premyslenie sa to už potom nedá. No a teraz sa vrátim k tomu Pipasíkovi, že okrem toho, že tých Sylvestra Stalloneho, Schwarzeneggera a tak ďalej, že vytrénoval, tak sa mi na ňom páči, že on opäť ako keby, že tú svoju skúsenosť a tú svoju super schopnosť premenil na priemysel, a to v tom duchu, že si dal patentovať činky. Akože fitness stroje, že on ako keby neostal iba pri tom, že je tréner, ale on tu proste myšlienku zobchodoval, on to proste monetizoval do biznisu. A keď vidíte tie americké filmy, kedy sú tam tí proste borci a cvičia na tej pláži v Santa Barbare a Santa Monike, tak vlastne on bol prvý, ktorý vybudoval tie exteriérové fitness centrá na pláži. Aj to sú jeho. A vlastne tú firmu vlastne so Sylvestrom Stallonem. Takže tých súčasníkov oslovujem. Dovolíte, mala by som otázku na obidvoch pánov. To právne a daňové prostredie na Slovensku teda nie je príliš, by som povedala, že priateľské vlastne voči tým malým výrobcom, remeselníkom. Môže vlastne v tejto situácii tým ľuďom pomôcť nejaký hodne optimálne proste namiešaný mix nejakých marketingových nástrojov? Môže byť ten marketing vlastne cestou von, akože z tejto situácie?
Hovorím o Slovensku, to znamená o slovenskom prostredí. Zo situácie akej? Že ako sa... že boria sa vlastne jednak aj s tými všetkými ako administratívny problém, proste s tou daňovou záťažou, so všetkým s tým. To znamená, že pokiaľ si optimálne nastavia ten marketing, môže to byť nejaký, môže im pomôcť vlastne uspieť na tom trhu. Či stačí mať dobrý marketing? To musí byť mix veľa vecí. Aj šťastie. Ja viem, že je to taká komplexná. Je tam presne potom aj do toho rodinného podnikania, čiže presne, čiže mám nejaký... Je marketing všemožný z tohoto veľmi keď to veľmi zjednodušujem? Marketing je dôležitý nástroj na to, aby sa o vás ľudia dozvedeli, ale podstata nášho ako keby úspechu je to remeslo. Čiže... A možno, že spojenie obidvoch vecí. No, je to dôležité, samozrejme. Ale teraz, že asi každý má svoju nejakú vlastnú cestu. To, čo fungovalo u nás, napríklad nemusí fungovať u druhých ľudí. Takže... Ja skúsim možno povedať, že ako vnímam marketing ja. Však tých definícií je asi viacero. Ale z mojej osobnej skúsenosti, moje remeslo je marketing. Tak ako vy máte nejaké svoje ručné remeslo, tak moje také filozofické, duchovné alebo nehmotné je marketing a teda služba. Nie fyzický hmotný produkt, hmatateľný, ale služba. A ako vnímam tú službu ja a ten marketing, sú 3 roviny. Jedna je, bavíme sa o tom, že ten produkt a služba už nejakým spôsobom existuje, že to už máme, tú výrobu už máme. Čiže ten marketing vnímam v 3 rovinách. Prvá je branding. Musí to mať nejakú značku, musí to mať nejaký názov, musí to mať nejaký slogan, nejakú farebnosť, tonalitu, vizualitu, vedieť, komu to chceme predať. Čiže ten branding, potom je tam samotný sales, to znamená hľadať si nejaké tie distribučné kanály prostredníctvom koho alebo čoho tú našu službu a produkt budeme predávať. A tá tretia rovina je ten business development. Akože to neustále vyvíjanie a ísť dopredu v tom produkte, v tej službe, nezastaviť sa a stále ako keby vyvíjať produkt, stále hľadať nové trhy a rozširovať si to portfólio, ako keby neostať iba zaciklený, že robím len tú jednu vec a iba v tom svojom kraji a iba tým istým ľuďom. Že stále hľadať nové trhy a ono, aspoň neviem, ako to máte vy, ale u mňa to tak je, že keď si niečo vymyslím a potom sa tomu dlhodobo venujem, tak ja vidím tie možnosti, že kde všade sa to dá ďalej dostať. Takže... Aj trhy, ale potom aj ľudí napríklad, že veľakrát je to tom remeselníkovi, ktorý presne nemá čas na nič iné. A poznám takých ľudí, super krajčírov, ale sú na to sami. Čiže nám pomohlo presne to, že ako keby otec to remeslo presunul na Patrika, postupne sme si začali vlastne budovať salón, zamestnávali ľudí, začali ich trénovať a ako keby odbremenili toho človeka od tej jednej veci. A tie 3 body, čo si spomenul, tak vlastne hej, na tomto je vlastne postavené ten náš salón, čiže všetky tieto 3 body tu zahrňa. Ako ste získavali, pánčka, tých prvých klientov, keď sa otec oddelil, teda už nerobil? Som mal ja teda nejakým spôsobom na starosti a asi komunikácia tvár s človekom a popri tej mojej inej práci a potom presne akože ten zlomový bod bol to, že boli tam aj spolupráce, napríklad s jedným slovenským dizajnerom Borisom Hanečkom a potom ten výklad a ukázanie toho remesla ľuďom. Čiže keď ľudia videli, čo sa tam stvára za tým oknom, tak ich to nejakým spôsobom zaujalo. Zaujalo to jednu presne pani, ktorá sa venuje marketingu a tá za nejakých 10 časopisov rôznych začalo o tom písať a dostalo sa to von, lebo presne bolo to niečo, čo tu nie je úplne videné. Tie super veci sú niekedy schované a možno zbytočne a treba sa len asi ukázať tomu svetu, čiže tá linka môže byť práve, že možno, že až veľmi jednoduchá niekedy. Si, pán Ríško, hovorili, keď sme sa bavili predtým, že slovenský trh je akoby trošku malý pre
pre podnikanie? Ako to vidíte všeobecne v podnikaní a možno v remesle špeciálne? Stále vravím, že Slovensko je veľmi malý trh, to povedal aj Beneš, keď vravel, že ak má vzniknúť nejaký štát alebo štátnosť, tak takýto štát by mal mať aspoň 10 miliónov obyvateľov. Ja to vravím skrze seba, ja som sa narodil vo Svidníku a stále vravím, že koreňom som Rusín, srdcom som Čechoslovakista, ale myšlienkami som svetoobčan. A preto sa snažím všetky svoje projekty, ktoré robím a realizujem, tak sa nepozerať na to, že ich chcem predať iba tu, ale stále sa na to pozriem, že či to, čo ponúkam a to, čo robím, či viem predať aj vo svete. Takže nesnažím sa kebyže zacykliť do tých našich slovenských tém a že my tu máme nejaké hranice a ďalej. Minimálne to, čo robím dnes, tak to robím už v Československu. Tie aktivity a klientov marketingových mám, tak už minimálne tam mám československý presah. A vyzerá to tak, že prídu aj ďalšie štáty. Čiže stále sa, kebyže to všetko, čo robím, stále sa snažím pozerať, že či to má ten svetový presah. Inak ma to ako keby ani nemám záujem sa potom tomu venovať, ak viem, že by som to mal robiť na Slovensku. Ak to nie je, že prezidentská kampaň. Vaša skúsenosť, pán Mučka, s týmto presahom? Tak asi... Užili by ste sa na Slovensku? Áno, akože môžeme byť radi, že tu máme slobodu, demokraciu a že je tu voľný v Európe, v tejto časti Európy, je voľný trh ľudí, obchodu, myšlienok. Napríklad teraz spolupracujeme, pracuje pre nás jeden francúzsky krajčír, spolupracuje s viedenským krajčírom. Klientov máme zo Slovenska, to je toho gro, ale zároveň určitú časť toho príjmu tvoria klienti zo zahraničia. A niekedy to bolo viac, niekedy zase menej. Dá sa, zároveň samozrejme závisí, aký typ remesla. Ale za posledné roky som sa spoznal s jedným brašnárstvom, s jedným obuvníkom a taktiež obidva majú ako keby gro klientov zo Slovenska, čiže dá sa tým uživiť, ale ten presah do zahraničia je na nezaplatenie, či už jednak tými skúsenosťami stretávate ľudí z rôznych iných kultúr. Buduje, akože čas vyzerá to tak, že teraz si budujeme klientov aj v zahraničí a nejakým spôsobom to celé funguje. Ja si myslím, že každý človek s otvorenou myslou by mal nejakým spôsobom, či už mať ambície predávať svoje produkty do zahraničia, alebo aj zároveň aj spolupracovať ľudí zo zahraničia. Čiže asi takýto presah to má. Nejakým spôsobom to dáva zmysel. A preto sme asi tam, kde sme teraz. Čiže zamestnávame ďalších 3 ľudí u nás v salóne, ďalších 2 externe a dokážeme zabezpečovať ako keby udržiavať to remeslo a zároveň zabezpečovať nejaký príjem pre tú firmu. Takže treba sa na to remeslo občas pozerať aj obchodne. A ako som povedal, je super to, ak tí remeselníci majú možno, že niekoho v rodine, kto im s tým pomáha, alebo nejakých spolupracovníkov, ktorí im dôverujú. Je to aj o tej dôvere, čiže treba si budovať dôveru aj medzi ľuďmi, medzi tým obchodníkom a remeselníkom, čo je tiež asi jedna z takých tých jaziev po tom komunizme, že ľudia si nejako menej dôverujú. Otcovi rovesníci napríklad, 63-roční ľudia sa už venujú iba po väčšine nejakým úpravám odevov a je to veľmi smutné. Niektorí sú v divadelných dielniach pre SND, ale sú to ľudia, ktorí mali v živote naviac, len nejakým spôsobom tá situácia na Slovensku, to zmýšľanie vlastne to prekazilo. Takže vlastne to, bohužiaľ. Možno to, čo som načal v úvode, ako by ste videli prípadnú takú spoluprácu, vy ste napríklad mali pre mňa úžasnú myšlienku Národného centra marketingu, ale vo svojej podstate pomáhať si navzájom akoby marketingová rast. Tá komunita výrobcov je dosť veľká, sú tam
myslím si, že aktívni ľudia, ktorí sú v produktívnom veku, ktorí ale presne sa potýkajú s týmito problémami, že sú sami na veci častokrát. Tak je to zatiaľ len vizionárska vec, však máme tu novú vládu a keď som mal aj sám neviem, ja počúvam radšej mikrofón. Čiže je to taká vizionárska vec, máme tu novú vládu a iba nad tým uvažujem, aj keď som sám súčasťou nejakých vecí, projektov a vidím, čo celkom nefunguje, to čo sme sa bavili, že možno tá negativita, ktorá nás podnecuje nejakú chuť tvoriť a podnikavosť a vidieť nejaké inovácie a príležitosti, tak práve aj teraz si myslím, že je celkom dobrý čas, možno aj atmosféra, aj emócie okolo, na vznik nejakej takejto inštitúcie, ktorá sa bude práve venovať budovaniu sebavedomia, to poviem, že filozoficky, ale že konkrétne práve podporou vás a nás, všetkých ľudí, ktorí majú chuť tvoriť, aby cítili nejaké zázemie a že tu niekto je, komu na tom celospoločensky záleží. Nielen remesla, ale aj keď som videl rôzne národné eventy, poviem to tak mi to tam chýbalo. Že chýbala mi proste nejaká taká národná hrdosť, nejaké to sebavedomie, a boli to krásne momenty, kde sa práve s tým dalo pracovať. Neviem, možno výročie SMP, ktoré sme tu mali v auguste v štátnej opere v Banskej Bystrici. Skvelý event, ale nešla z toho, že žiadna emócia, pretože je to že najzásadnejšia vec historicky v našej spoločnosti. Alebo teraz, keď sa hral futbal, neviem, či ste niekto boli, ja som sa tak zo zvedavosti šiel pozrieť, inak nechodím vôbec, ale tak národný... Ja som bol prvýkrát, na futbal. Ja tiež, tak neviem, že ako to cítiš ty a hodnotíš, ale že tiež je krásna myšlienka, že národný zápas a začínalo to sokoliarstvom. Že slovenské sokoliarstvo, neviem, či to vôbec to zachytilo, to proste... No a hneď na to potom bol spev našej štátnej hymny, proste takí borci z Horehronia. Krásna vznešená myšlienka, ale už chýbala ako keby tá koncovka, to dotiahnutie na to, aby to malo tú emóciu. A práve toto sú tie momenty, kedy si vravím, že niečo takéto má zmysel robiť a vzájomne si šerovať to know-how a spoločne to tvoriť, tú identitu. Nech sa páči, aby boli otázky ešte. Ja sa ešte teraz opýtam takú rýchlu na pána Močku. Či máte generáciu ďalšiu pred sebou? Ako prosím? Či máte ďalšiu generáciu? Ešte nie. Ešte nie. Čo v prípade, ak napríklad by nebola, akú cestu zvoliť? Akú cestu zvoliť? Tak máme tam asi viacero stratégií, čo robiť preto, aby to remeslo prežilo, ale myslím si, že časom sa s tým popasujeme. Nejako. Čo je dôležité pre to remeslo, tak to je vymieňanie si informácií medzi jednotlivými remeselníkmi a krajčírmi. Takže do budúcna presne v spolupráci so školami a zaučením ľudí to remeslo presne nie je to, akože ono to nie je úplne ani až tak o nás, ale je to o tom remesle, aby nejakým spôsobom prežilo, sa zachovalo a asi toto by som povedal na niečo viac. Takže budeme na to pracovať. Ja by som to možno doplnila, že presne to je to, že aj tú našu organizáciu sa nám podarilo, a teda predchodcom na mojej pozícii, udržať ten význam úľuvu, možno ani nie tak spoluprácou s drobnými výrobcami a predaním materiálu, čo nás je viditeľné, ale práve školou remesia. Čiže živým priestorom, kde sa to remeslo odovzdáva. Škola remesla bude mať budúci rok 25 rokov a v podstate nám to vytvorilo skutočne obrovský priestor na odovzdávanie, na nejaký systém, nástroj. Ja mám množstvo podnetov, ja sa preto nepýtam, lebo mám tých otázok veľa, ale taká úplne konkrétna, pretože myslím si, že ľudia ako vy konkrétne v prípade povedzme tohto profesionálneho remesla, že sa živíte ako rodinná firma, myslím, že taký koncept je známy, že nehovorím nič nové,
ale povedzme tie stáže, myslím si, že mnoho úspešných ľudí, ktorí sa takto dostali, ako zažili to, že mohli byť v blízkosti tých úspešných ľudí. Tak ako keď sa vrátim späť, tak mňa ovplyvnil povedzme môj pedagóg na vysokej škole, ktorý mi veril a vlastne ma nasmeroval na nejakú cestu, samozrejme rodičia a tak ďalej, celý ten príbeh, tak vlastne to len také dáva taký ten moment, že určite vždy je tam aj nejaký moment toho stretnutia, inšpirácie, toho, že je to možné, čiže vlastne to premostenie som úplne pochopila, ako prečo takáto kombinácia je skvelé, ale naozaj, že aj to vytvorenie príležitosti, lebo naozaj dnes, ako som zachytila v oblasti duálneho vzdelávania, že záujem študentov o remeslá znovu narastá, pretože vidia, že aj vedia sa na trhu práce uplatniť, ale nie sú tí pedagógovia, že by sme napríklad stratili tam jednu celú generáciu kvalitných odborníkov, ktorí by odozdávali. Takže preto ja vidím úspech školy remesiel práve aj preto, že my teda máme systém, ako vyhľadávame tých šikovných ľudí, ktorí učia remeslo a vlastne takto tú kontinuitu zachovávame. No nám sa podarilo napríklad, nám sa podarila taká vec, že začal u nás pracovať mladý chalan, teraz má už 25 rokov a počas strednej školy študoval odevný dizajn v Bratislave, tak prišiel ku nám na takúto akože brigádu letnú, potom prax a nakoniec u nás zostal. Takže, ale musí to byť aj o tom, že toho človeka to musí baviť a musí mať k tomu vzťah. A to, čo som videl napríklad v Taliansku, ktoré má bohatú históriu a hlavne akože tam asi v celom spektre toho umenia, tak sme sa oznámili s jedným pánom, tiež si vybudoval svoj vlastný kráčerský salón, spolupracuje s vysokou školou, má akadémiu. Ľudia tam môžu napríklad zaplatiť ročný alebo až trojročný kurz a takýmto spôsobom sa vychovajú ľudia, ktorí možno, že nie od malička mali k tomu vzťah, ale našli si ho až neskôr. Po strednej škole sa rozhodli takéto niečo robiť. Potom je tam ďalší salón z Madridu, to bol tiež otec so synom, taký celkom vtipný pán a ten predseda nejakému združeniu, ktoré má už 150 rokov a do Londýne už ani nehovorím. Takže to sú všetko super veci, ale len teraz ako to možno, že sprocesovať tu u nás. Čiže máte ambíciu ísť týmto smerom? Máme, ale ako som spomínal, to podnikanie nie je vždy ľahké, takže tu sa človek musí pasovať na troch frontoch niekedy. Tá kultúra toho a v tých mestách to tam funguje desiatky rokov a presne. Tá kontinuita tu bola prerušená. Bratislava mala veľa remeselníkov, aj krajčírov, brašňárov, obuvníkov. Veľa sa toho zachovalo vo Viedni napríklad, ale tam to samozrejme odpadá, i keď tam majú školy a ľudia presne buď jednak majú strach si potom otvoriť svoj vlastný salón a končia v nejakých väčších dielňach a je to aj možno, že o odvahe niečo zmeniť, niečo robiť, niečo začať budovať, takže sa tam keby sklbia tri rôzne veci, aj podnikanie, aj remeslo a ešte k tomu rodina. Majú, pán Triško, marketingové služby si väčšinou asi firmy objednávajú, ale sú aj nejakí jednotlivci, respektíve takíto, ktorí chcú niečo spraviť s marketingom, že sa na vás obrátia ako marketéra, že o pomoc? Áno, volá sa to, že budovanie osobnej značky. Takže trošku komunikujeme aj s Erikom, máme aj nejakých známych gastronómií, politika je dobrý príklad, politický marketing. Takže áno, to odporúčam aj vám, aby ste propagovali nielen tú svoju činnosť, tú svoje remeslo, ale aj samých seba. Čiže neustále spraviť si do svojho mena značku a robiť si celý život reklamu. To je presne o tom. A budovať si tie vzťahy a dôvera. A aké sú tie kanály, dajme tomu, cez ktoré sa to meno značky šíri dnes, také najvyužívanejšie? Tak opäť sú ako keby že dve roviny. Prvá rovina je to kontinuálne budovanie značky, čiže tam sa využívajú rôzne marketingové nástroje, sociálne siete, printové médiá, offlineové médiá, eventy, konferencie a tak ďalej. A to je tak keby to kontinuálne budovanie značky celý čas. A potom sú tzv. Nárazové veci,
konkrétna kampaň, kde je to povedomie o tej značke, o tom človeku také vyššie a zvýšené, že to vidíme opäť v tom politickom marketingu. Keď je nejaká kampaň, tak tí kandidáti sú pravidelne vidieť na billboardoch, čo je stále že dobrý nosič. Takže stále to robí nejaký brand awareness, čiže zvyšovanie povedomia o tej značke. Takže kombinácia kontinuálne budovanie svojej značky a zároveň aj budovanie osobnej značky. Bolo to ťažké v začiatku, keď ste sa tú kvalitu rozhodli vyrábať? Že bola by ľahšia cesta? No jasné, bola by ľahšia cesta. Ale sme si povedali, že práve že treba začať tou ťažšou a potom možno, že do tých ľahších prejsť. Takže ten náš podnik napríklad sa dá budovať aj obchodne. Dá sa prejsť do ako keby aj konfekčnej výroby, alebo preniesť, zužitkovať tie informácie a napríklad čo sa týka pri výrobe tých strihov a môžete to preniesť do nejakých malých akože sérií a robiť to konfekčne, to sa všetko dá, ale pre nás bol základ presne si to ako keby vyšperkovať tú remeselnú prácu, ktorá je ťažká, náročná, ale prináša, ak ste v tom dobrí, tak najlepšie výsledky. A potom presne aj ten marketing, že čo bolo dôležité, či už tie časopisy, budovanie povedomia o tej značke, čo pomohlo, ale pri tom remeselníkovi sú to potom osobné referencie tých svojich odberateľov, klientov. Ale samozrejme musí to byť mix aj toho správneho marketingu, aj dobrého výrobku. A samozrejme ponúkame službu ľuďom, čiže vytvárať treba, stojí to aj na vytváraní si tých nejakých osobných vzťahov s tými ľuďmi. Ešte niečo som sa našiel. Tak. Ešte teraz napadlo, že možno môžem uvieť taký konkrétny príklad. Tým, že robím v tom marketingu, čo je nehmotná služba, tak som túžil mať niečo hmotné, niečo fyzické, čo si viem proste ochytať. A Tomáš Baťa mal všetky veci zorganizované vo svojej taške, keď zavrel oči a strčil ruku do svojej koženej tašky, tak presne vedel, kde čo má. A ja keď chodím na obchodné stretnutia a mám do sebou veľkú koženú tašku, tak častokrát je poloprázdna. Tak som si kúpil iba taký obal na laptop, ale do tohto obalu som nevedel strčiť ani pero. Tak podľa inšpirácie Tomáša Baťu, ako on mal všetko zorganizované, tak som si vymyslel, že chcem niečo medzi tým, niečo medzi štandardnou taškou a niečo medzi obalom. A tak som si nechal vyrobiť v Liptovskom Mikuláši, kde je tradícia garbiarstva a koželužníctva viac než 500 rokov. Oslovil som všetky československé spoločnosti a kožiarenské firmy a rôznych brašňarov, či by mi nevedeli vyrobiť to, čo som im poslal. Ja som si to celé nakreslil, že mal som presne v hlave, čo chcem. A títo v Liptovskom Mikuláši sa mi ozvali, že áno, že vedeli by sme to pre vás vyrobiť. Celé sme to vyvíjali 2 roky. Teraz cca bude už nejaký druhý rok a dnes už mám v rukách hotový prototyp, ktorý je už funkčný, ja už ho používam, chodím s tým na stretnutia, zatiaľ tomu nerobím že žiadny marketing a keď som na tých stretnutiach, tak tí ľudia a tí potenciálni obchodní partneri že čo to máte, že je to veľmi pekné, to veľmi zaujímavé a vtedy spustím ten príbeh. Prečo to vlastne vzniklo, čo to je, komu to má pomôcť, na čo to je a na týchto stretnutiach som už predal 5 kusov, hej, a ani som nechcel. A nikde nekomunikujem, že handmade, eco-bio, tieto veci tam vôbec nekomunikujem. Povedal som si, že to bolo asi moderné niekedy, že dnes to je ako keby už hygienický faktor, o ktorom sa ani proste nemusíme baviť, že aj ten trh, aj ten klient ako keby to už možno, že očakával, že to je asi ručne robené, keď to je remeslo, že ako keby na tom není to podľa mňa ten emočný driver, prečo by som si to mal kúpiť, ale komunikujem tam ten príbeh, prečo to celé vzniklo a aká je okolo toho emócia. A ak chcete, tak vám to z okolností môžem aj ukázať, lebo mi napadlo, že to vlastne mám pri sebe. Lebo som to priniesol Erikovi, aby to zobrал do svojho samou. Môžem? Môžem to ja? Môžeš, ty si to orientuješ. Ja som si to nazval, že značku som si nazval Una Patina. A teraz, že kvôli čomu mám vlastne na tej koži, že vstupom času vzniká takáto patina. Hej? A
tým, že každý kus potom bude jedinečný, unikátny, lebo každý bude mať tú svoju patinu, tak som si to nazval, že una patina, ako keby, že jedinečná patina alebo unikátna patina. Tým, že mám rád aj Taliansko, tak som celý tak znel taliansky. To je také šmrcnuté trošku Talianskom a nech to potom ide do sveta. Tie zápisíky sú tiež remeselne šité, to zase robí jeden tiež taký remeselník tu na Bratislave, veľmi šikovný, ktorý sa tým zaoberá. Takže som im veľmi vďačný, že sa im podarilo tú moju halucináciu v hlave, ktorú som mal pred 2 rokmi. Jasne, nech sa páči. Tam sa vám to všetci ochytám. Tak tá patina. Tak tá patina, však od koho, ak nie od vás, to bude najkrajšie. Takže trvalo to 2 roky a tá halucinácia sa premenila dnes na hmotu. A je fascinujúce to, že sa to ako keby že samo predáva. Ale to je to, čo vravel Tomáš Bata, že buďte kráľom vo svojich myšlienkach, ale obchodníkom v ich prevádzaní. Takže stále ako keby treba na to myslieť. Aj na ten biznis na pozadí. Za každou ľudskou činnosťou že každá ľudská činnosť sa na konci dňa musí odzrkadliť v číslach. Áno, musí sa to odzrkadliť aj v číslach, pretože každý ten remeselník chce nejakým spôsobom fungovať. Má svoje rodiny, chce ich uživiť, ale zároveň chce robiť niečo, čo naplňa, baví. A teraz len nájsť ten spôsob, ako to predať a ako z toho dokázať žiť. Takže otec vlastne asi celkom dobre urobil, čiže má syna, ktorý prevzal remeslo a potom má syna, ktorý to začal predávať. takto nejako u nás vypadalo. Dobrá investícia. Tých možností rozprávať je veľa, čiže máme tu pripravené aj... Áno. Tej kolovke má byť ten notebook, tej hlave. Tam je ten list, ten papierak vytiahnete, tak to je vlastne taký ten sprievodný list pre toho človeka, tam sa strčí laptop. Ten dostane k Vianociam. Takže dá sa pokračovať my, čo sme tu prítomní aj pri občerstvení, ktoré je prichystané. Ak by ste mali online diváci nejaké otázky, je tu posledná možnosť položiť. Mne to tak vychádza, že môžeme pokračovať v rozvíjaní prípadne ďalších nejakých tém. Je to aj pre vás otvorené. Ja vám napíšem mail, môžete potom následne písať svoje priania na ďalšie prednášky, stretnutia. Možno časom porozmýšľam aj nad založením nejakého nástroja webového, kde by sme intenzívnejšie komunikovali. Tým, že toto podujatie bolo podporené Svetovou radou remesiel, World Craft Council Europe, je tu aj taký dotazník, ktorý tým, ktorí sú online, pošlú kolegyne mailom a poprosíme o zhodnotenie týchto prednášok. A tí, čo sú prítomní tu, tak vás poprosíme, tu sú, že by ste zakružkovali. Je tu takisto prezenčná listina na podpísanie sa, tá je tiež tu na stolíku, tak ak by nikto nič už nemal, ešte posledná možnosť na otázky, tak poďakujem pánom Ríškovi a Mučkovi za veľmi pekné.